Ahojte, volám sa Lucia Súďová a som manažérkou oddelenia komunikácie v Tatra banke. S otužovaním som začala v roku 2018 a vybrala som si Martinov kurz, ktorý sa vtedy konal v Bratislave na Karloveskom ramene Dunaja. Martin je skvelý inštruktor, inšpiratívny speaker a múdry človek. Komunita ľudí okolo neho mi je veľmi sympatická. Bola som odvtedy na niekoľkých jeho kurzoch, aj viacdňových, aj zážitkových. Dokonca som bola aj na výstupe na Ďumbier v plavkách. Milujem objavovať nové veci, učiť sa nové veci. Martin vie veľmi pekne a do hĺbky vysvetľovať súvislosti, učí túto metódu dlho, má v tom veľa skúseností a vie ich super využiť. Napríklad na začiatku, keď som sa ešte bála chladu, som si povedala, že aj keby som to hneď nezvládla, že sa chcem hlavne naučiť niečo o tejto metóde Wima Hofa, ako to vlastne celé funguje, ako to pôsobí na telo a prečo je to dobré. Ale úplne s prehľadom som to dala na prvý krát a pritom som predtým bola naozaj zmrzlina. Predtým mi vadil chlad tak, že sa mi ani von nechcelo v zime chodiť a metóda Wima Hofa mi pomáha aj v takých veciach, čo som ani nečakala, že by otužovanie mohlo ovplyvniť. Napríklad lepšie sa sústredím, viac dokážem prijať aj ťažšie stresové situácie a uvoľniť sa v nich. Som zdravšia, pretože otužovanie potláča zápaly v tele. Mám radosť byť aj vonku v zime, v chladnom počasí a môžem byť dokonca vonku aj v zime bosa a neochoriem. To, že sa učím prijať chlad, sa odzrkadľuje aj v takých emočne náročnejších situáciách, v práci, ale aj v súkromí. Som pri nich oveľa pokojnejšia ako predtým, keď vojdete do studenej vody a s chladom bojujete, tak to môže aj bolieť a je to zbytočne nepríjemné, ale keď to príjmeme a dokážeme sa v tom uvoľniť a prijať to, tak je to znesiteľné a dokonca je to príjemné. Neznamená to, že si teraz nechám v živote ubližovať, ale keď mi je nekomfortne, dokážem byť oveľa pokojnejšia aj v náročných situáciách, reagovať menej emocionálne, vedome si zobrať ten čas a premyslieť si, ako chcem zareagovať. Celkovo sa cítim zdravšia, spokojnejšia, mám viac radosti zo života a rozhodne odporúčam Martinové kurzy.